Poprudský pedál prilákal na tretí ročník viac ako 80 detí. V sobotu do poludnia si v športovom areáli zasúťažili, zabavili sa a nechýbali ani ich rodičia. O organizáciu a občerstvenie sa postaral miestny sociálny podnik. Tým, že tu máme, sami ste povedali, deti, máme tu ich rodičov, máme tu ľudí, ktorí vlastne na jednej strane sú zamestnaní, ale tým pádom cez toto podujatie majú tie pracovné príležitosti a majú svoje príjmy. Vlastne toto všetko vytvára jeden úžasný celok a vlastne toto bol našim cieľom. Páči sa nám to veľmi, lebo to je asi najlepšia vec, čo môžu rodičia deťom odovzdať, aby si trošku zašportovali a hýbali sa. A úplne ideálne je, keď to robia aj jedni, aj druhí, aj tí rodičia, aj deti. Tak povzbudzujeme. Poproč bol kedysi známy aj výrobou pedálov. Ročne sa ich tu vyrobilo 100 000 a všetky putovali do bicyklov po celom Československu. My sme boli ako v bývalom Československu jediný výrobca bicyklových pedálov, hlavne pre SQ Cheb, pre firmu Favorit a jasné, že pre tie pridružené satelitné štáty, ktoré patrili pod RBHP. Vznikla to ako myšlienka rozpohybovať deti tuto v Popročí a myšlienku mi vnúkol môj kamarát, ktorý na západe v Bratislave organizuje tú istú súťaž. Nápad trate, nápad kategórie, nápad všetko vzniklo od neho a ja som sa tým nápadom inšpiroval. Super, že niečo také pre deti. Aj kvôli mojej malej, keďže tu ešte skoro nikoho nepoznáme, tak to vidím ako príležitosť na spoznanie nových kamarátov a kamarátiek. No veľmi sa nám to páči. Aj toto podujatie sa nám veľmi páči, my sme tu už tretí rok. Tento rok nám aj dcera súťažila prvýkrát, takže super. Cyklistika je pritom iba jednou z možností. V športovom centre majú deti k dispozícii futbalové ihrisko, posilňovňu aj telocvičňu. Ten prioritný šport je hlavne futbal. Tam sa nám darí veľmi pritiahnuť tie deti, lebo vlastne z 2 kategórií už máme 5 kategórií od prípraviek cez žiakov až po dorast a každým rokom je väčší a väčší záujem. Teraz sa jazdí iba na futbalovom ihrisku, obec však chce preteky zatraktívniť a vytvoriť prvú trať smerujúcu do Jasova s horskou prémiou a späť do Poproča. Stanislav Holub, Ahoj TV.